Bezplatný zber elektroodpadu priamo z domácnosti spustili technické služby mesta Prešov spolu so združením Envidom v septembri. Počas prvej zbernej soboty pracovníci odviezli z domácnosti 2 tony elektroodpadu. Oktobrový zber bol z hygienicko-epidemiologických dôvodov zrušený, ale už čoskoro môžu obyvatelia využiť ďalší novembrový termín, ktorý je naplánovaný na 28. novembra. A jeden predvianočný je pripravený na 19. decembra pre tých, ktorí upratujú na poslednú chvíľu. Elektroodpad zároveň prešovčania môžu odniesť aj na dva zberné dvory na území mesta, na Bajkalskej ulici na sídlisku 3 a na Jesenej ulici na sídlisku Šváby.